Ružomberok je kvalitné družstvo, čo potvrdil aj v pohári FIBA, takže ja som veľmi privítal túto konfrontáciu. My sme vstúpili do zápasu veľmi koncentrovaní, tak ako sme chceli. Pripravili sme sa na supera, čo dievčatá veľmi dobre plnili tieto veci, taktické variácie a varianty. Hrali sme dobre, aj bodovo sme sa otrhli už v prvom polčase, ale hlavne tá naša obrana fungovala. Keď som hovoril o tom, že to stretnutie bolo iné, porovnával som to najmä s tým prvým, ktorý sme odohrali na palubovke Ružomberka v tejto sezóne. Aj v tom predchádzajúcom sme dokázali rýchlo získať náskok, potom to ale už z našej strany nebolo také ako dnes. Kde bol možno ten najväčší rozdiel oproti tomu predchádzajúcemu stretnutiu, že tento raz ten náskok sme si dokázali udržať aj napriek tomu, že nervozita bola v tomto zápase oboj stranách. Určite sú to zápasy, kde tá rivalita medzi tými dvomi klubmi je už, dá sa povedať, historická na naše slovenské pomery, ale my sme vtedy prišli po náročnom euroligovom zápase v Gospiši po dlhej ceste, teraz sme mali viacej času sa pripraviť na supera, plus si myslím, nechcem porovnávať zápasy, ktorý bol pred, neviem presne, ale rádo o 2 mesiacmi, možno aj viac času odtedy prešlo. Dievčatá viac dozreli aj ako kolektív, aj individuálne, takže to bolo dnes na palubovke aj vidieť.